To má kľúčku. Mám červené ústy, keby som si ich naružoval. Takže opúšťame Prahu a musím povedať, že toto tu bol jeden z top najlepších hotelov, v ktorých som kedy bol, od raňajok až po mydlo, ktoré bolo v kúpeľni. A teraz je v mojom kufri. Idem dole, odchádzame práve do Bratislavy, kde sa zúčastňujem ďalšieho eventu. Medzi tým musím rýchlo niečo doklepať a vidíme sa v Bratislave. V tých hotelových izieb vždycky odchádzam s takým divným pocitom. Či si niečo nezabudol. Ja neviem, snad nie. Takže sme doma, cesta späť bola veľmi pohodová, išli sme X5 hybridnou, ale... Kriste pane. To, čo som vám chcel ukázať, je niečo iné. V Prahe sa mi pýtali, že na čo si ty zobral na jednej do Prahy taký veľký kufor. Tak ja vám to teraz ukážem. Takže... vyzerá to asi takto. Tu mám svoje veci, ktoré som si zobral. Tu je dron, ktorým som tam lietal. A som späť v realite. Bom Rolls Royce. Sakra. Nejaká zábrana? Ja neprejdem ďalej? Čo? Sa zbláznili? Kurva. Po tej strastiplnej jazdi na bicykli a tvrdej facke realitou, aj ten bicykel není môj inak, ale mám si vyskúšať niečo iné, niečo veľmi zaujímavé a niečo skoro Rolls Royceové. Aké to je? Na tú vzadu. Tie kabriolety sú úplne neskutočné hlavne. To je úplne skvelé. Čo sa stalo? Sa sundali? Ale aspoň, že to stalo za tým východom. To má kľúčku. Počúvaj, že som sa zľakol. Ešte takú malú maličkosť, alebo pozornosť by som povedal tam vzadu. Je motor, hej, vpredu máte pekne. To sa nedá rozberať proste. Lepšie jak ten elektrobicykel trochu, počúvaj. Neviem. 10 válec, 610 koní. Ty vole. Aj som vám chcel ukázať, ako sa tu sedí s GoPro kamerou, ale tá svíňa sa mi vybila, že budete to musieť mať takto s nejakými malými prestreamy. Strašne ide to auto, strašne. To človek si ani neuvedomí, že tie čísla, že nejakých 600 koní, že čo je to nejakých 600 koní, on to vlastne zistí, až keď v tom sedí. Až keď v tom sedí a pridáte a vtedy zistíte, že tých koní je fakt, že veľa. A 3,2 na stovku je fakt, že
veľmi slušný údaj, ktorý sa rovná nejakému teleportu. To vás tak zadáte si do sedadla, že strácate dých proste. Iba takto na sekundu sa tu vykloním, dúfam, že tento mi tam nevbehne. Dobre, to už je moc, to je proste, s týmto jazdiť podľa predpisov je na prášky. Cúvať s takým drahým autom nie je sranda, nevidím nič. Dobre, zaparkoval som. Normálne som sa spotil a dúfam, že nejak sa dostane von. Zdravím, Jirko, ne? Sledujem, čau. Včera na lose a dneska na bicykli. Treba žiť zdravo. Pokračujem vo svojom teste. To bicyklovanie ma začína hrozne baviť. Menší problém vidím v tom, že ma z toho hrozne bolí zadok. Myslím, že pojem a jeba noha od retázky pre mňa nadobúda nový zmysel. Takrá. Takrát akože keď toto dávaš na manuál, to auto je neskutočné proste, to je neuveriteľné, to je jak jebnuté proste.